tady Jana Jánová a srdeční záležitosti a další díl podcastu a další srdeční podnikání, které nás může oblážit v těchto podzimních dnech. Takže uvařte si čaj, rozsvíťte si svíčku a udělejte si ten správný relax na ten další příběh o jednom srdcovém podnikání, o jednom snu. Mária Štefanec, to je kolegyně ze Slovenska, která v podstatě vymyslela svoje podnikání. Dala dohromady několik disciplín, a to je kosmetika a psychosomatika a energetická práce a práce s minulostí, s kořeny, a udělala tu svou jedinečnou. A to je také cesta, jakým způsobem dát o sobě vědět světu, jakým způsobem odhalit svoje dary. Takže, jak jsem řekla, udělejte si pohodu a už letí k vašim uším. Dobrý den, mé milé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti a samozřejmě také pánové, kteří nás posloucháte. Je tady Jana Jánová a s ní další host a dneska tady mám dámu ze Slovenska, která se jmenuje Mária Štefanec. Mario, dobrý den. Dobrý den. No a Mária má velice zajímavý obor svého podnikání, protože Mária je psychosomatická kosmetička a ještě k tomu také holistická terapeutka. Tak a možná, že se vám teďka začaly vařit všechny ty závity ve vaší hlavě, protože jste ještě nikdy neslyšeli sousloví psychosomatická kosmetička. Takže, Mário, mohla bys nám to osvětlit? Psychosomatická kozmetička v mojom podaní znamená, že tu pleť so ženami riešim cez také naše štruktúry, pretože my sme celo. Čiže zaraďujem tam aj taký svoj pojem emočná pleť, pretože na tú našu pleť, keďže je to naša identita, naša ochrana pred vonkajším prostredím, vplyva aj to vonkajšie prostredie, aj to naše vnútorné prostredie a hlavne emócie alebo traumy alebo nejaké prežité zážitky, ktoré sme buď vytlačili alebo potlačili a nemáme ich spracované. Čiže ja tými psychosomatickými procesmi riešim problematickú pleť cez fyzickú úroveň, čo je vlastne všetko to okolo nás, čo na nás pôsobí, kozmetika, alebo tá je veľmi dôležitá. Potom riešim cez tú psychosomatiku fyziologickú úroveň, to je to naše vnútorné telo, ako nám pracujú orgány a to je takéto fyziologické zdravie, ktoré nás ovplyvňuje. A potom riešim tú psychickú úroveň a tam pracujeme už na úrovni tých emócií, tých prežitkov a toho, čo potrebujem prijať, spracovať a s láskou prepustiť, aby som sa mohla nejakým spôsobom naozaj starať o tie svoje sebaregulátory. Čiže neviem, či to bude zrozumiteľné, ale toto je tá psychosomatika v mojom podaní a vlastne tie emócie, ktoré v sebe zadržujeme, sa nám zadržujú v tej pleti, ako som už spomínala, že to je naša identita a rôzne na tele. Čiže s tými ženami potom pracujem cez rôzne také terapeutické metódy, cez telo, cez somatické metódy, cez dýchanie a zahrňuje to vlastne aj takú tú prácu s tými takými, neviem, ako by som to nazvala, psychickými výbočkami, keď popri týchto procesoch, keď už x rokov riešia to akné, tak je to vlastne sprevádzané začínajúcimi depresiami, úzkosťami, poruchami príjmu potravy, pretože keď sa vám vyhádže pleť, tak každý povie, toto nemôžeš jesť, toto nemôžeš jesť a nastupuje prísna dieta alebo lieky. Čiže ja týmito procesmi, ktoré som tu opísala, toto celé komplexne riešim, aby tá žena bola spokojná sama so sebou, aby sa vlastne začala tá pleť hojiť. A už je jedno, že či má akné, alebo má rozáceu, pretože tá emočná pleť má rôzne prejavy, alebo že či má nejaké predčasné vrásky alebo predčasné starnutie pleti, lebo aj toto veľmi často ženy trápi. A vlastne týmito postupmi my ako hojíme seba, tak hojíme aj pleť. Takže tady vlastně platí to, že to, co mám uvnitř, tak se vlastně zrcadlí ven, takže nejdříve
krásna uvnitř, krásna venku. To je hrozně zajímavý přístup. Já vím, že vlastně jsem ještě nikdy neslyšela o někom, kdo to dělá takto. Já nejsem úplně člověk, který chodí na kosmetiku, občas se namaluju, samozřejmě používám krém, musím se někdy odlíčit, ale s tímto přístupem se setkávám poprvé. Jak jsi na to vlastně přišla, že to budeš dělat takto? Ja som študovala biológiu a psychológiu a keď po vysokej škole som si otvorila salón, pretože ma strašne bavilo, robila som nechty, robila som riasy, akože pomáhala som ženám cez toto fyzické prirodzene zvyšovať to sebavedomie. A keď chcela byť psychologička, len nejako ma ten systém navždy lákal, tak ja som začala tieto rozhovory a toto všetko v tej práci mojej v tom salóne robiť. A keďže ma vždy fascinovala taká tá patológia, čo môžem skúmať do detailov a učiť sa a posúvať sa, tak som hneď začala pracovať už ako začínajúca kozmetička vlastne s tou problematickou pleťou a z akné. A chodili mi rôzne ťažké prípady, počúvala som tie príbehy, čo už mám za sebou absolvované, čo im nepomohlo, ako sa cítia. A postupom času, keď som 11 rokov dozadu otvorila prvý salón, tak som prišla na to, že ako sa im uvoľňujú tie emócie, tak tie výsledky v tej kozmetike sú oveľa účinnejšie a rýchlejšie ako s niekým, komu som iba fyzicky robila čistenie pleti napríklad. A ono sa to tak nejako na seba nabalovalo, chodila som na rôzne školenia, učila som sa rôzne techniky, až sa z toho teraz v posledných 4-5 rokoch vyvinulo to, že vlastne aj ako som bola tehotná a po matersky som začala robiť online, pretože som prišla na to, že dokážem podrobnú diagnostiku pleti spraviť aj z fotky. A mám to tak, že ako keby sa mi taký kanál otváral, že to je naozaj môj dar, že ja naozaj veľakrát dokážem z tej fotky vycítiť aj tie emócie. A vlastne keď sa s tými ženami takto stretneme, ako my teraz, a prebehne nejaká tá konzultácia holistická, tak sa mi to vždycky potvrdí. A takto som vlastne na tom pracovala, aj cez seba, cez to svoje vnútro, pretože ja mám tiež za sebou proste stovky hodín terapii. Mňa to stále dokáže fascinovať a takto sa mi to vlastne vytvoril tento smer psychosomatickej kozmetičky a tej emočnej pleti. Pretože som si všímala, že tie naše rozhovory nevplývajú naozaj iba na to, ako sa cítim, ale výrazne ovplyvňujú aj tie tú našu pleť, našu kožu napríklad, pretože ženy majú veľakrát problém aj so psoriázou, ktorú nemusia mať na tej tvári, ale majú na tele. Takže mne to tak, som si to postupne budovala. A teraz stále proste študujem psychológiu, takže sa to stále nabaluje, tie skúsenosti a stále sa tá téma prehlbuje viac a viac. Možno to, čo mi kedysi trvalo 3 hodiny spraviť, akože na tej konzultácii, teraz niekedy máme aj za 1,5 hodiny, pretože tie skúsenosti tak nejak... Se to prostě urychlilo. No to je nádherné, jak to k tobě vlastně přišlo a jak se otevřelo ten dar. Já jsem přesvědčena o tom, že každý z nás tady má nějaké svoje poslání a přišel tady na tento svět udělat svoji práci a je moc hezké, když to člověk prostě ví a zjistí už to v mládí, protože potom má spoustu času naplnit vlastně to svoje poslání, ale není nic špatného na tom to zjistit v 50 a ani v 60 a je to prostě v pořádku. Jenom jsem chtěla říct, že máš spoustu času. Mohli bychom si teďka spolu říct, možná, že to nebude tak jednoduché, jak si myslím, a možná, že ano, protože jsou různé projevy na té pleti. Třeba já teďka mám úplně jiné projevy, než jsem měla třeba v dětství. A co jednotlivý ten projev může znamenat? Může to být tak jednoduché? A nebo ta diagnostika není tak jednoduchá? No. Z pohľadu môjho, keďže už mám za sebou x rokov, to je veľakrát aj úplne jednoduché.
ale záleží od toho, ako je tá žena pripravená sa otvoriť a čo mi je pripravená povedať. Pretože jasnovidná nie som, aj keď z tej fotky vidím dosť. My väčšinou, keď ideme, že po tej fyzickej úrovni, že mi pošlú tie fotky poriadne nafotené, tak ja už aj bez toho, aby mi niečo povedali, viem tú diagnostiku urobiť, pretože to na tej pleti vidím. Ale už potom pri tej holistickej konzultácii ide o to, aby som sa správne pýtala. Keď sa správne pýtam, tak tie ženy sa prirodzene otvárajú a ono to ide, čiže je to jednoduché. Ale niekedy sa stretnem s tým, že sa ženy boja toho, že to bude práve zložité, aj celý ten proces. Tie prejavy sú rôzne a veľakrát naozaj na tej pleti vidieť, že je tam napríklad príčina kozmetika, že nesprávna kozmetika a niekedy je naozaj na tej pleti vidieť, keď sa to tak ťahá a je taká, ja neviem, že aj reaktívna, citlivá, že tam naozaj budú tie emócie. Neviem, že či som zodpovedala otázku. Já to udělám ještě jednodušší, jo. Představím si třeba, teďka mě napadlo, což je vlastně několik let dozadu, že v rámci těhotenství se vlastně dělá velmi často, že nám taková ta těhotenská maska, že mají zvýrazněné ta znamenka, vlastně se udělá úplně pigmentace, prostě se zblázní. Mně třeba se to stalo, a tyhle projevy velmi často zůstávají na té pleti, už tam prostě jsou. Já třeba vůbec mám jako takovou nevyrovnanou pigmentaci a můžeme říct, že tady tento projev znamená něco určitého? Tak toto ja nerobím. Ale napríklad, áno, že poviem presne, pretože naozaj každá žena je úplne individuálna. A napríklad, poviem taký príklad, že za tú svoju prax som si všimla, keď ideme úplne do hĺbky, tak veľká značná časť mojich klientiek mala niekedy v minulosti alebo v detstve alebo momentálne problém napríklad s otcom, s tou líniou, že otec má byť moja ochrana a ja mám byť jeho princezna. A toto je spoločne veľa klientiek, ale jedna má akné, jedna má rozáceu a jedna má úplne niečo iné. Čiže takto to neviem povedať, ani to tým, že nám nehovorím, ale napríklad teraz každý povie, že napríklad akné je iba hormonálne a že treba lieky a že treba antikoncepciu. A ja už sa po tých rokoch nebojím otvorene povedať, že asi hormonálne akné až tak ani neexistuje, že to je len nejaká taká nálepka, keď sa niečo nevie vyriešiť. Ale zrovna tuto v tom tehotenstve, keďže ja mám tehotenstvo za sebou, naozaj tie hormóny proste sa menia, rastie v nás druhý život, čiže môže to byť spôsobené týmto a nemusí to byť žiadny taký psychosomatický prejav, pretože ja som za zastancom toho, že zlatou strednou cestou nehľadám za všetkým vyslovene traumu, preto niekedy aj to akné môže mať fakt problém iba ten, že mám zlú kozmetiku. Máme kozmetiku, tak ono sa to proste vylieči. Čiže pak sa snažím k tomu pristupovať vysoko individuálne a nedávať všetko, ako sa hovorí, do jedného koša. Lebo každý sme úplne iný a každý to môže mať inak. Mě teďka zajímá, jak jsi vlastně vůbec přišla na to, že budeš podnikatelkou, protože to není úplně běžné pro ženu u nás v České republice nebo na Slovensku. Samozřejmě je nás spousty, které podnikáme a věřím, že máme to podnikání v těle a v duši, ale přece jenom stále je tady ještě spousty zaměstnanců. Je to v pořádku, každý to, co ho baví, ale jak si na to přišla, že budeš podnikat? No, za prvé, pamätám si, keď som bola malá, tak ja som bola akože dosť citlivá a mala som čo robiť s tou citlivosťou. A tak som snívala, že raz budem tvoriť, akože manuálne niečo tvoriť, lebo ma to strašne bavilo, že ja som štrikovala od malička, háčkovala a vlastne toto som aj mala predmetom podnikania. A tým, že som bola citlivá, tak som aj nemala moc rada, keď mi niekto niečo rozkazoval. A tak som si povedala, že ja budem podnikateľka, keď som bola úplne malá, ani som nevedela, čo to znamená, pretože mám aj takú dosť výraznú osobnosť a ako na sebe pracujem, tak sa mi ešte dosť výrazňuje.
A myslím si, že by to aj bol v nejakom tom zamestnaneckom procese aj dosť problém. Tak preto to som ja vlastne začala podnikať, hneď ako som skončila školu. Lebo som si to tak predstavovala od malička. Potom som si vlastne uvedomila, že tie sny, ktoré naozaj máme, že sa nám aj tak skôr či neskôr všetky splnia. Určitě, když tomu neklademe ty překážky, tak se určitě plní. V každém případě je to výjimečné, protože ty říkáš, že jsi vlastně podnikatelka od začátku, že tady v podstatě nebylo žádné zaměstnání, že si jako tím procesem toho zaměstnance vůbec neprošlo, což je úžasné. No v mém případě by to třeba vůbec nebylo jako úplně možné, protože moje mysl vůbec nebyla nastavena na to, že bych mohla podnikat, když mě bylo 20. Prostě tím, že u nás doma to podnikatelské myšlení nebylo a rodiče nepodnikali, babička s dědečkem, vždycky všichni zaměstnanci. Bylo to tam takové aj citlivé v tom, že tak trošku si ta rodina myslela, že kdo podniká, tak ten krade. Tak ty jsi s tím neměla žádné velké výzvy? U vás v rodině všichni podnikají? U nás nepodnikal nikto, keď som začala ja podnikať. A dokonca som si otvorila salón najskôr s tými nechtami a otvorila som si ho fakt z pár stoviek, ktoré som si ušetrila na brigáde. A keďže som už tie nechty robila úplne inak ako väčšina ľudí, tak mne veľmi, ale veľmi dlho trvalo, dokedy som si tie zákazníčky nejako získala. Ale napríklad mala doma podporu mojich rodičov v tom, že naozaj, keď som potrebovala čokoľvek fyzicky pomôcť v salóne, vymalovať alebo čokoľvek, tak ma naozaj podporovali. Ale bolo to naozaj veľakrát také vtipné, pretože najskôr mi vraveli, keď som chodila na školu, akože myslím celkovo akože spoločnosti, nejaký známy a tak. Čo si neotvorím nejaký salón alebo niečo, lebo že som šikovná. Jasné, každý to asi pozná, keď som otvorila, tak sa nič nedialo. Rok a pol mi trvalo, dokedy som nejako si spravila to meno, lebo ja proste budujem vzťahy cez hodnoty, inak to nechcem ani, neviem. Tak potom bolo, že na čo som si otvárala salón, prečo nejdem niekde robiť. A keď sa to rozbehlo, tak už potom bolo, že mám toľko strašne veľa práce, že sa zničím, prečo s tým neskončím. Takže toto bol strašne dlhé roky, taký vzorec, ktorý som počúvala a nepočúva sa to dobre. Ale tým, že ja som taká dosť tvrdohlava, keď si niečo zaumením, tak idem, tak mne vlastne stačila tá podpora napríklad od môjho muža, od mojich rodičov a išla som si proste za tým krok za krokom, aj keď to nebolo jednoduché. A na podnikateľka. My se tím tady pořád se bavíme o fyzickém podnikání, ale ty si také především si online podnikatelka a to mě hodně zajímá, jakým způsobem pracuješ v onlineu. V online som začala pracovať po pôrode, pretože som k tomu vlastne prišla tak, ako môžem túto online kozmetičku robiť online, že po pôrode 4,5 roka dozadu som vlastne do svojho salóna zamestnala kozmetičky. A bol dopyt aj z ostatných miest, tak po okolí som proste potom postupne otvorila salóny. Mala som 4 prevádzky. A keďže to bolo treba nejako manažovať a tie ženy mi stále písali, keď chceli aj termín a podobne, tak ja som ich vlastne začala diagnostikovať tie správy, aby som ich mohla akože rozložiť a objednať do tých mojich salónov pre tie moje kozmetičky. A prišla som na to, ako jednoducho vlastne dokážem tie diagnostiky pletí robiť cez to online prostredie, cez tie fotky. Salóny už nemám, ale priniesli mi toto obrovské uvedomenie, že ja vlastne cez to manažovanie tých mojich prevádzok som si naozaj toto uvedomila a začala som 4,5 roka dozadu robiť v online. Čiže som začala robiť tie diagnostiky pletí, nastavovať kozmetiku. Začala som potom v online, veď keď bola vlastne pandémia, robiť aj to poradenstvo a toto všetko a ono sa mi to tak zlialo do toho jedného celku. Že napríklad aj teraz, keď robím nejakú takú podrobnú holistickú konzultáciu, tak tie ženy napríklad odo mňa dostávajú aj záznam nahratý, dostávajú odo mňa aj autorský vypracovaný protokol na mieru. On má niekedy 10, 15, 20 strán, kde vlastne sa snažíme
nabudiť znova taký ten zdravý životný štýl pre tú danú klientku. Nás každú všetko vhodné. Dostávajú v tom vlastne moju knihu, čo je taký program. Volá sa to Príjmi seba, vylieč akné. Za toto posledné obdobie napísala a naozaj to veľmi krásne funguje. A potom ešte k tomuto ako posledné, keďže pracujem aj cez to telo, aj to cez tú psychiku, dostávajú na mieru vypracovanú takú relaxačnú meditáciu alebo niečo. A že toto je vlastne to gro tej mojej práce. Že kto si ma vybere, tak má vo mne tú podporu. To sa mi budovalo vlastne cez ten fyzický salón, cez tie prevádzky a cez tie moje skúsenosti. Mě fascinuje, že ty si vlastně už před covidem tady zaučila tým kosmetiček, které vlastně v tom jedou s tebou, jako používají tvoji metodu. Je to tak? Bodaj by, ale nie. Preto vlastne tie sprevádzky som aj zavrela, pretože boli šikovné, akože v tom fyzickom, v tej práci masáže a tú kozmetiku som ich naučila, ale vlastne potom už tieto hlbšie moje hodnoty nejako extra nezdielali, tak sa naše cesty rozišli. Ale mám to v hľadačiku, že by som veľmi rada začala budovať takúto komunitu kozmetičiek, pretože tá problematická pleť začína byť civilizačným ochorením a nepozná vekovú hranicu. Ja mám klientky proste od 10-11 rokov aj do 50. Aj staršie som mala už, ktoré sa celý život trápili nejakým tým akné alebo rozácem alebo niečím nekomfortným na tej pleti. Čiže je to taká moja vízia do budúcna, ale momentálne som si aj trošku vybrala takú cestu, že idem oddychovať, tak túto časť profesionálnu s tými kozmetičkami zatiaľ nejako neriešim, iba to tak dávam na papier, že by to bolo naozaj veľmi super, keby nás je viacej. No určitě. A hlavně si myslím, že i ty ženy jako potřebují další nástroje pro svoji praxi. Takže krásný nápad. Když vlastně přijde ta žena k tobě, ať už přijde online nebo přijde offline, jak to vypadá? Jak vypadá vlastně práce s tebou? Celý ten proces úplně od začátku? No, tak to v bodech, jako nemusíme to tady úplně jako líčit dopodrobná, ale klidně si můžeš vzpomenout na jednu takovou dámu a popsat, co se může dít. Keď je táto moja práca taká špecifická, tak väčšinou naozaj ku mne prichádzajú z tých sietí. Pretože oni si pozrú moju prezentáciu, moje príspevky, nejako načerpajú tú moju energiu a potom sa mi ozvú. A väčšinou to naozaj tak začína, že my si povieme, čo ich najviac trápi, čo je teraz pre nich priorita, čo chcú v tom živote zmeniť a poviem im nejaký ten postup, ako pracujem, že čo je pre nich akurát, do čo sú ochotné ísť a čo je pre nich už veľa. Aby som vlastne nezachádzala aj do tých emócií s každou jednou, pretože nie je to jednoduché, keď s tým nežijeme celý život. A na základe toho si taký pomyselný lievik vytvoríme, že čomu sa ideme venovať. Niekedy sú tie ženy naozaj také otvorené, že my poriešime za 2-3 hodiny úplne všetko a potom už vlastne pracujeme iba s tým materiálom, aby sme vlastne veľakrát tie ženy majú naozaj úzkosti a poruchy príjmu potravy. Takže my sa dohodneme, či je teraz pre nich priorita fakt tá pleť, alebo ideme cez tie poruchy príjmu potravy a cez tie úzkosti riešiť tú pleť. Pretože nikomu nesľubujem tie výsledky zo dňa na deň. To jednoducho nejde. Ale my keď začneme riešiť ten stres a tú úzkosť a nejaké tie poruchy príjmu potravy, pretože ide ten vzťah k tej stráve toxický a je tam ten strach, tak tá pleť sa naozaj zhoršuje. Čiže my si dáme teda prioritu, že ideme na tomto pracovať a tá pleť sa už proste pridá. Lebo keď začneme pracovať s tým vnútorným prostredím, tak sa začne meniť naše nastavenie, hormonálne nastavenie, začnú sa nejako proste liečiť tie zápaly vnútri, ktoré nám prebiehajú v tele a tá pleť sa proste pridá. Takže takto to nejako funguje, že vždy je pre mňa prioritou to, aby sa tá klientka cítila bezpečne a aby to bolo príjemné. Nikdy nerobím s nimi niečo, čo by nechceli, alebo nikdy ich nedotím do ničoho, čo proste nechcú robiť, na to nie sú pripravení. Preto mám ten líbik úrovni. Já jsem slyšela, že pleť a
vlastně naše trávení, naše střeva, že to má obrovskou souvislost. Samozřejmě, když se k tomu přidají emoce, tak to může skutečně vlastně vytvořit něco velmi toxického. Já sama na sobě mám vypozorované, že pokud nemám v pořádku trávení, tak taky nemám v pořádku pleť. A mám také vypozorované, že skrze online, skrze obrazovky se ty emoce jako přenašejí hrozně rychle. Že i my online podnikatelky možná můžeme mít z naší práce větší výzvy s pletí. Jak to vnímáš tady v tomhle? Vlastně naše zaměstnání, naše povolání, online podnikatelka, je neskutečně specifické a bavila jsem se s jednou ženou a říkali jsme si, že tím, že naše generace je taková jako první v tom onlineu, takže my jsme i takový jako pokusní králíci. Protože možná, že časem to taky třeba bude také povolání, které bude dost rizikové. Jak to vnímáš? To online podnikání, hej? Ano, v souvislosti s pletí a v souvislosti s těma emocema, které se na nás hrnou, ať už třeba s tím, že to podnikání je rychlé, nebo se setkáváme s různými hejtry, s různýma situacema a všechno je to jako hodně, hodně rychlé. Tak vnímáš tam nějakou jakoby souvislost mezi tímto povoláním a tím, co se jako děje z naší pletí? Ako z hľadiska môjho, tak osobného, tak samozrejme človek chce nejako vypadať, chce urobiť nejaký dojem a to, či to ideme cez tie naše hodnoty, cez srdce, alebo či ideme cez niečo úplne iné, tak to je vidieť na tej pleti veľmi, na tých podnikateľkách a celkovo na tej našej prezentácii. A čo sa týka akože tých klientiek, ktoré riešia tú pleť, tak ten online to má brutálny vplyv na tých ľudí. Jednak reklama, marketing, jednak všetko je strašne rýchle. Na druhej strane každý dáva na ten internet iba to krásne, používajú sa filtre, všetko možné. Čiže aj na jednej strane, aj na druhej strane to má obrovský vplyv. A takisto napríklad aj tie médiá vyžarujú proste modré svetlo, ktoré môže spôsobovať predčasné starnutie pleti a podobne. Takže naozaj to ten vplyv má. A ďakujem za otázku, lebo som sa nikdy nad týmto nezamýšľala, že napríklad aj u mňa osobne, že aký to má ten vplyv. A tak jasné, že ako sa o seba starám, tak chcem tak aj pôsobiť na druhých, pretože nerobím nič, čo by som nerobila sama so sebou, nerobím s tými klientkami. Tak toto vnímam. Má veľký a rýchly vplyv na každého jedného aj na tú pleť. Když se podíváme na tvoje služby, které právě poskytuješ v onlineu, když se podíváme na ty jednotlivé věci, čím vším s tebou může klientka, která řeší svoje zdraví, svoji pleť, ale zároveň aj emoce, které na to mají vliv, čím vším může projít? Taký prvý stupeň je určite moja kniha, napísala som ich viacero. Je to vlastne e-book, taký interaktívny, ku ktorému dostanú vlastne aj takú meditáciu na sebova so svojou pleťou. Ten sa volá Príjmi seba, vylieč akné. Nazvala som to akné, pretože väčšina žien, čo má problematickú pleť, si myslí, že má akné, aj keď ho nemusíme. Čiže táto kniha je vhodná pre všetky ženy, ktoré čokoľvek riešia s tou pleťou a s tou svojou identitou. To je taký prvý stupeň podľa mňa zoznámenia sa so mnou, s mojou prácou a s tou mojou energiou. Čiže sú to tie knihy. Potom mám také členstvo Laboratórium krásy, kde vlastne budujem takú silnú komunitu žien, bezpečný priestor. Tam máme rôzne kurzy, rôzne videá, návody, ako so sebou pracovať s tými svojimi zraneniami, emóciami. A majú tam moju podporu aktívnu. Máme aj na WhatsAppe takú skupinu Laboratórium krásy, kde sa tým ženám venujem, vždy, keď to potrebujú. Potom je taký ten ďalší stupeň, taký môj veľký kurz, volá sa to Čaro tvojej tváre, kde všetky tieto vedomosti, ktoré som nazbierala, sú tam rozdelené v rôznych videách.
Bolo to koncipované na 2 mesiace, každý jeden deň také 10-15 minútové video, kde aj úloha, ktorú máme robiť, pretože náš mozog nepozná čas, čiže je to tak spravené, že v tom momente to urobím, vypočujem si, urobím to, príjmem to za svoje a pokračujem. A vlastne keďže náš mozog je plastický, tak ono sa to naberá na seba a tie 2 mesiace sú taký čas, kedy tie prvé výsledky naozaj je vidieť, keď to zoberiem za svoje. Mm-hmm. Ale tam neprišla na to, že tie ženy nemajú na to čas, takže si idú svojím tempom, ale ten kurz je veľmi účinný. A taká tá 4. forma spolupráce so mnou sú práve tieto holistické konzultácie, kde vlastne majú moju podporu, je tam taká tá terapia, konzultácia, poradenstvo, dostanú k tomu tú meditáciu na mieru, vytvorenú podľa toho, čo sme spolu rozoberali a dostanú tam ten autorský protokol vypracovaný na mieru a potom s tým vlastne pracujeme. Takže to sú také 4 úrovne spolupráce so mnou v tom online a potom samozrejme, že niektoré ženy, ktoré chcú, tak dochádzajú za mnou aj do salonu. Mm-hmm. To je krásné portfolio služeb a jak dlouho vlastně jsi v online, protože tím, že já nějakou dobu už v online jsem, tak vím, jak je to vlastně náročné, hlavně časově, ale samozřejmě jsou to všechno tvoje nápady a převést je prostě do té digitální podoby. Prostě to je taky náročný a vyžaduje to určitou disciplínu. Jak dlouho pracuješ online? Tak vlastne už keď som otvorila ten prvý salón, ja online, ako nikdy sa nemala žiadnu reklamu, čiže všetko to išlo cez tie siete. Ale čisto, že túto prácu, ktorú robím, tak je to pôrodu, je to 4,5 roka, bude to 5 rokov, čo takto robím v online. A dokonca som bola čisto iba v online. Až teraz znova sa vraciam do toho salónu. Mm-hmm. Takže som vlastne tento online robila, dá sa povedať, 4,5 roka iba online. Jak ovlivnilo tvoji práci právě těhotenství a dítě? Protože některé z nás začaly podnikat právě ve chvíli, třeba já, když jsem byla těhotná, takže a bylo to 3. těhotenství, takže jako velmi pozdě jsem se rozhodla, ale ty si už podnikala předtím a takže to mohla to být změna. Tak jak tě to ovlivnilo? Tak ja som mala krásne tehotenstvo, bola som mega obrovská, doteraz nechápem, ako som zvládala pracovať v tom salóne do pôrodu, ale keďže som nemala pôrod úplne ružový, tak môj pôrod a dieťa úplne zásadne zmenili celý môj život a celé moje podnikanie a vlastne vďaka tomu, že sme sa stretli niekde mimo tela, tak mne sa vlastne ešte, a som sa sem vrátila, tak mne sa vlastne otvoril ten dar ešte viac. A to si myslím, že to je taký zásadný štart, kedy som toto začala robiť, pretože som začala úplne inak vnímať tie svoje schopnosti v tejto oblasti. A až vtedy sa mi to vlastne začalo úplne všetko spájať, že dovtedy som robila kozmetiku a robila som poradenstvo. Ale všimala som si, že to má vplyv. Ale stále to boli 2 oddelené činnosti, ktoré som mala rada. A po tom pôrode sa mi to tak spojilo a robím to ako jednu hlavnú činnosť. Strašne mi to zmenilo život. Prehlbilo mi to moje hodnoty. Berem ten život už úplne inak. A viem, čo tým ženám môžem zo seba odovzdať. Čiže to tak berem, že to všetko, čo som predtým robila, to bol len taký štart, stále to bolo len také štartovanie, aby som sa to potom mohla odraziť. To je hrozně zajímavé svědectví, protože přednedávnem tady byla jiná žena, která má prostě jiný obor podnikání a právě v takové kritické chvíli, kdy to vypadalo, že by možná mohla i umřít a byla tam někde mimo své tělo, vlastně získala tu jasnost v tom, co bude na tomhle světě ještě dělat.
a dala tam jakýsi slib, že to bude dělat. A takže když mi teďka vykládáš o tom, že máš vlastně podobný zážitek, protože jsi taky byla v ohrožení života a tam se ti otevřely další dary a možnosti, tak si říkám, jako kolik takových žen je, které poznají to svoje poslání a kterým se tyhle dary otevřou právě ve chvíli, když jsou mimo sebe a když je tady nějaké nebezpečí ohrožení smrti. Myslím si, že nás je veľa, len je to tabu a nehovorí sa o tom. Pre nás ženy tie pôrody sú rôzne a myslím si, že sa o tom nehovorí aj preto, že teraz je taký trend, že aby sme sa naladili na to svoje telo a že každá žena musí dokázať prirodzene porodiť a že to je len naša zodpovednosť, len že tam tiež zohráva strašne veľa faktorov to, ako to prebehne. A myslím si, že nás je veľa takýchto žien, len sa o tom nehovorí. Lebo to buď nemáme spracované, alebo proste všeličo možné za tým aj tá spoločnosť. Takže takto to nejako beriem a mňa to vlastne odštartovalo, že vždy som robila, čo som chcela, ale teraz robím to, čo cítim. Nie len to, čo chcem, ale to, čo mi ide vlastne cez to srdce. Ten porod je velmi důležitý. Byla tady kdysi taky jedna žena, která se setkala, bohužel i to se nám děje, prostě s tím, že porodila dítě, které už nežilo a vlastně jí to taky úplně změnilo hodnoty. A vlastně o tom mluví také tak, že do té doby byl život nějaký, ale od té doby prostě si jde úplně svojí vlastní cestou, protože ta hloubka těch hodnot, to se neuvěřitelně prohloubí tomu člověku, co je vlastně důležité a co není důležité. A já jsem moc ráda, že tady o tom mluvíme. A nemusí se nám otevřít nějaké prostě šílené dary, že léčíme rukama, nebo tak není to šílené, ale prostě nemusí to být až tak ezo, ale pojďme si připustit, že porod nás, a myslím si, že úplně všechny, změní, že jsme prostě jiné. A je úplne jedno, či je prirodzený alebo či je cisársky, pretože ja som skončila na akutnej sekcii a to je tiež veľakrát problém tých žien, že oni sa nevedia s tým vysporiadať, že to telo to nedokázalo, že oni to nedokázali. Ale ja to vôbec tak napríklad nevnímam. Proste ja som vďačná za to, že som dokázala dať život svojmu synovi a som s tým úplne v pohode. Čiže toto sú veľmi také hlboké témy a napríklad mám aj veľa takýchto klientiek, ktorým sa potom vlastne tá emočná pleť nejakým spôsobom spustila. A to tiež veľmi hlboko vnímam, že to je naozaj zás len ten tlak tej spoločnosti. Určite. Je to naozaj obrovský problém. Vnímam to ako obrovský problém a do toho sa pripája následne kojenie. A z toho vlastne tiež vzniká aj tá emočná pleť, aj rôzne zdravotné problémy cez tú psychiku a cez tie emócie. Nehledě na to, že to samozřejmě potom jde ještě i s tím dítětem, protože jak přenášíme vlastně své emoce na to dítě, to může potom působit i na pleť toho dítěte. Velmi často mají děti už brzy po narození různé ekzémy a není to úplně jednoduché pro to miminko ani pro tu maminku, takže myslím si, že to je fakt jako takové citlivé období pro naše emoce, ale taky jako pro naši pleť. A toto je taká veľká skupina tiež, ktorú často riešim s tými ženami. Ktorí majú nejako spracovaný ten pôrod a potom naozaj im to ide do tej pleti a do toho zdravia. Takže každá oblasť naša je zasiahnutá. Záleží od toho, ako sme k tomu postavené. Ako to berí. Hele, mě zajímá teďka, jaké máš výsledky. Já jako vím, že máš jako skvělé výsledky, ale kdyby si měla třeba vypíchnout nějaký jeden případ, který by si tady mohla zmínit, kdy se skrze tvoji práci prostě ta věc spravila. Ta žena nemá už další výzvy v té pleti. Koho by si vzpomněla? Nemusíš jmenovat, ale pojďme si popovídat nějaký příběh.
Napadli ma také dve veci, že prvá vec je, keď sú ženy, ktoré naozaj majú iba zlú nastavenú kozmetiku a nastavíme tú kozmetiku a nie sú pripravené na nič iné, tak tie výsledky sú tam za týždeň, za mesiac, za dva, úplne brutálne. A keď si to zoberiem z celého toho procesu, čo ja s tými ženami robím, tak ma napadla taká moja klientka, ja viem, že tá by bola rada, že to tu použijem, a s ňou sme proste riešili životný príbeh, traumy z rodiny, všetko možné. A tým, že mala aj tú emočnú pleť, problematickú pleť a seba poškodzovala sa, mala veľmi silné úzkosti až depresie a mala endometriózu. Aha. Je som asi, ale už bola aj na operácii, akože nemala začiatočnú, mala už takú, akože naozaj jej to spôsobovalo veľké problémy. A je som mala asi rok a pol a bolo to proste ten proces býva burlivý. Ja rada zdieľam transparentné výsledky, čiže na mojom profile ženy často vidia aj zhoršenia, aj zlepšenia, aj s vysvetlením, pretože ono to tak je. Mhm. Naša koža má nejaké úrovne. Čiže čo sa raz zlepší, môže sa zhoršiť, ale nikdy to už nie je také, ako to bolo predtým. Čiže aj keď riešime komplexne tie úzkosti a iné problémy, je tam tá motivácia, tak na začiatku to vystrelí, sa to proste vyrieši a potom sa to zase zhorší a takto to ide, až kým sa to úplne nevylieči. A táto moja klientka naozaj má krásnu pleť, z toxických vzťahov vyslovene sa vyhrabala, proste má teraz úžasný vzťah, úžasného partnera, som na ňu nesmierne hrdá. Mhm. Nemá úzkosti, ktoré mala celý život a keď niekedy niečo také cíti, že niečo na ňu ide, lebo to je pre nás prirodzené tá úzkosť, taká ochrana, tak vie s tým pracovať, čo predtým chodila k lekárom, proste nevedela. A teraz naposledy sa chcela dať do nejakej štúdie s endometriózou, že pôjde skúsiť a povedali pani doktorky, že má všetko úplne čisté. Wow. A my sme to vedeli, že sa jej to naozaj polepšilo, ale jasne tým, že máme stres, máme prácu jedno s druhým, tak naozaj niekedy, keď niečo riešime a je to aj dlho v pohode, tak sa to môže znova ozvať. A mala nedávno trošku také bolesti, tak išla preto do tej štúdie, to zaujalo. A proste tie pani doktorky potvrdili, že úplne všetko má čisté, že nemá absolútne žiadny problém a normálne by mohla mať aj babätko. Čo väčšinou tie ženy s endometriózou nemajú, aj to tie niektoré pani doktorky vravia, že to takto je. A takýchto prípadov mám úplne veľa. Ale viem, že zrovna tejto klientke, že ona je rada, keď hovorím tieto príbehy ďalším klientkám. Pretože aj ten proces toho, aby mne niekto dôveroval v takýchto intimných a hlbokých veciach, ktoré riešia celý život, nejako prebieha na tých sieťach. A ono sa to môže naozaj prehlbiť aj tými príbehmi. Čiže som aj veľmi vďačná, že ich môžem používať a že spoločne dosahujeme takýto výsledky, lebo to nikdy není len o mne. Ja im môžem ukázať, povedať, naviesť ich, čo ako, ale už to, čo oni urobia aj na nich. Mhm. To je krásný, hluboký příběh a víš co, pojďme teďka říct ženám, které nás poslouchají, pojďme je trošičku navést. Co by si vlastně doporučila ženám, které se teďka o této problematice dozvěděli poprvé, jak mají začít? Ako majú začať? Keďže sú pre mňa dôležité tie hodnoty, ja som naozaj proste takáto, tak naozaj, keby chceli napríklad cezo mňa niečo začať riešiť, tak najskôr si naozaj musia uvedomiť tú energiu, na čo sú pripravené. Pretože tie ženy blokuje strach. Ja keď s nimi komunikujem, tak oni proste riešia tú pleť alebo akékoľvek problémy, oni sa o seba starajú, ale naozaj nie dobre, nevhodne pre nich. Čiže najdôležitejšie je si uvedomiť, čo si chcem do toho života priťahovať, ako chcem žiť a rozhodnúť sa, či idem sama za seba, alebo idem podporovať niečo, čo mi XY rokov nefunguje. A tam strašne zohráva obrovskú úlohu ten strach, že tie ženy niekedy sa naozaj boja toho, že by som im dokázala pomôcť. A oni mi to aj často hovoria. Napríklad sa mi stalo už veľakrát, že som mala klientky, ktoré riešili napríklad 20 rokov emočnú pleť, úzkosti a depresie. A stále chodili k lekárom, stále používali komerčnú kozmetiku, kyseliny a podobne, čo sa všade propaguje. A keď som sa ich opýtala, čo sa vlastne boja, tak mi povedali, že
že tú pleť síce riešia, veľmi ich trápi, vedia, čo im spôsobila, ale sú na to zvyknuté 20 rokov. Že oni, keby si teraz tú pleť vyriešili, že tak sa boja, že si budú musieť na sebe znova niečo nájsť a bude to pre nich ťažšie. Pretože boli na tú pleť zvyknuté a niektorí ľudia majú presvedčenie, že my nemôžeme byť v pohode, že stále musíme niečo riešiť. A to si myslím, že najhlbšie a najdôležitejšie si uvedomiť, či sa rozhodnem sama za seba a naozaj chcem skutočné tie výsledky. Pretože tak ten strach tam môže byť, ja to uznám. Keď niekto rieši 10 rokov tú pleť, 10 krát sa sklame a dá do toho všetko, tak nie je jasné, že ten 11. krát asi veriť nebude. O tom strach. To je skoro až absurdní, co si dokážeme způsobit. A jak vlastně sami sobě hážeme klacky pod nohy. Abychom se měli čím zabývat, abychom se měli o co starat, abychom náhodou nebyli zdraví. Lebo ono to je taká ochrana. Aj tá problematická pleť, aj niektoré tie ochorenia, sama som si po porode toho dosť riešila, naozaj to je pre nás ochrana. Že taká tá ochrana, čo nám od niekoho chýbala niekedy a naozaj nás to zranilo, dalo nás to dole a niečo to v nás spustilo, tak my sa vlastne bojíme potom pustiť to, čo sme si vybudovali ako ochranu, aby sa nám polepšilo, lebo sa bojíme, že ešte nás dokáže niekto viac zraniť alebo sklamať. Ale keď dám na prvé miesto seba, tak sa to nemôže stať. A vlastne tým, že toto spravím, tak sa nám zlepšia tie vzťahy aj s tým okolím, aj s tými rodičmi. Pretože všetky tie svoje emócie, ktoré nás dusia, môžem premeniť na ten súcit a na tú lásku. A to je vlastne tiež taký hlavný kanál tej mojej práce, pretože naozaj to není o tom, že sa teraz budeme hrať, že a teraz je v móde tá sebaláska, tak idem niečo robiť pre seba, idem si dávať nejaké krémiky alebo niečo, že aby som budovala tú sebalásku. Tí sebaregulátory vychádzajú z nás. To je veľmi dôležité. Děkuji moc krát za tento rozhovor i za hloubku toho rozhovoru. Pojď nám teďka, Marie, říct, kde tě najdeme v onlineu. Na mojej webovej stránke www.tajomstvopleti.sk a fungujem na Instagrame, kde som ako tajomstvo_pleti. A ďakujem aj ja veľmi pekne. Užila som si to. Já teda taky. Užili jsme si to obě. A já věřím, že rozhovor zaujme spousty žen, které se na pleť touto optikou ještě nikdy nedívaly. A pojďme si říct, že to, co o nás říká ta pleť, tak to je vlastně někde vevnitř. Mějte se krásně, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla Mária Štefanec a příště si budeme povídat s jinou ženou, online podnikatelkou, hrdinkou, mámou. Uvidíme, kdo nám tady přijde. Takže ahoj. A to už je dneska úplně všechno. A přece jenom ne. Není to úplně všechno, protože některé z vás jste se mi ozvali, že byste byli rádi hostky podcastu Srdeční záležitosti. Ozvala se mi jedna paní na online vysílání, na online natáčení a druhá paní na VIPčko. Takže vězte i vy, které nás posloucháte, máte svůj srdeční biznes, zajímá vás srdcové podnikání, chcete něco předat jiným ženám a mužům, kteří nás poslouchají, tak ano, podcast Srdeční záležitosti je tady pro vás, protože podcast Srdeční záležitosti přináší tyto příběhy tady do éteru, do onlineu. A vězte, že je to placené PR podnikatelek a online podnikatelek. Takže jestli vás k tomu něco napadá, napište mi. koučka@janajanová.cz a tak se můžete mrknout na naše stránky janajanová.cz podcast. Tam určitě zjistíte o podcastu o hodně víc. Takže mějte se krásně a zase naslyšenou.